Napriek hospodárskym krízam, vojnám a atomovej skaze pokračovala Panna Mária vo svojom úsilí o záchranu svojich detí. Zjavovala sa pravidelne pod rôznymi menami všade na svete, aby svojich, jej pod ochranu zverených, primela k modlitbe a pokániu. V 60. rokoch bol svet v rozvrate. Drogy, vraždy, vojny zaplňali titulky novín a dokonca hrozil rozpad štruktúry rodiny. Bolo to 10-ročie zmätkov. Už v roku 1961 nás Matka Božia varovala pred naliehavými problémami budúcnosti. Miestom tento raz bol Karabandal v Španielsku. 18. júna 1961 zjavil sa 4 dievčatám anjel. 12-ročná Conchita Gonzálesová, jej sestra Hyacinta, 11-ročná Mária Cruz a Mária Lolin Matonová hrali sa na cestičke v nádherných vrchoch okolí Garabandalu na severe Španielska. Anjel sa im zjavil v nasledujúcich 12 dňoch 8-krát a 24. júna 1961 sa im zjavil so zástavou pri nohách. Conchita obdržala posolstvo, ktorému ostatné dievčatá nerozumeli. Po prvý raz hovoril anjel deťom 1. júla 1961. Oznámil im, že nasledujúci deň príde Panna z hory Karmel. A tak sa stalo. Sprevádzaná 2 anjelmi, z ktorých jeden bol svätý Michael, zjavila sa Panna Mária. 4. júla ukázala sa znovu a vysvetlila posolstvo, ktoré ukázal svätý Michael deťom. Mária ich poučila, aby nerozširovali správu pred 18. októbrom. Na oznámenie posolstva čakalo veľké množstvo ľudí. Musíte prinášať veľa obetí, často činiť pokánie a pravidelne prichádzať ku svätému príjmaniu. Ale najdôležitejší je starostlivo vedený život. Ak nebudete pozorní, budete ťažko potrestaní. Kalich sa už takmer naplnil. Obráťte sa, inak príde na vás veľké nešťastie. Medzi rokmi 1961 a 1965 uskutočnilo sa v Garabandale vyše 2000 zjavení. Mnohé z týchto zjavení sa prejavili nielen duševne, ale aj fyzicky. Každé zo zjavení bolo deťom oznámené. Toto trojnásobné vnútorné volanie opisujú deti ako 3 radosti. Prvá radosť bola slabšia, druhá o niečo silnejšia a tretia bola taká naliehavá, že náhle museli utekať na miesto, na ktorom ich svätá Panna očakávala. Hoci tieto 4 deti pochádzali z rôznych miestnych častí, stretli sa v ten istý čas na známom mieste. Tu potom padli na kolená v istom druhu extázy. Tento stav mohol trvať niekoľko minút, ako aj celé hodiny. Deti nemávali zjavenia vždy spolu. Zjavenia boli často sprevádzané aj inými fenoménmi, ktoré odporovali fyzikálnym zákonom, ako napríklad nárast alebo stuhnutie v pekných polohách, podobajúcim sa sochám. Hoci pre lekárov bolo nemožné pohnúť ich z miesta, dievčatá sa mohli navzájom dvíhať ako pierko, ktoré svätá Matka boská na rozlúčku. Bolo pozorované, ako deti bežali dozadu a dopredu po kamenistom podklade, s hlavami nahnutými hlboko dozadu a očami upretými do neba. V tie dni, keď sa na mieste nenachádzal žiaden kňaz, dal im archaniel Michael sväté príjmanie. Hostia bola viditeľná iba deťom. V júli roku 1962 sa odohrala významná udalosť medzi Conchitou a archanielom Michaelom. Tento zázrak bol oznámený 2 týždne vopred. Conchita prijala na jazyk pre všetkých viditeľnú hostiu. Stovky ľudí boli pritom svedkami. Tento zázrak nám má ozrejmiť živú Božiu prítomnosť vo svätej Eucharistii. Posledné posolstvo našej drahej Pani odovzdal svätý Michal Conchite 18. júna 1965. Pretože moje priania z 18. októbra neboli ani splnené, ani oznámené svetu, musím vám oznámiť, že toto je moje posledné zjavenie. Predtým bol kalich skoro plný, teraz však preteká.
Mnohí kardináli, mnohí biskupy a kňazi sú na ceste do zatratenia. Oni ponesú so sebou veľa duší. Eucharistia stráca viac a viac na význame. Musíte sa usilovať, aby ste odvrátili od seba hnev Boží. Keď budete Boha prosiť s čistým srdcom o odpustenie, On to ocení. Ja, vaša matka, prosím vás, aby ste zmenili život na príhovor svätého archaniela Michaela. Veľmi vás milujem a nechcem, aby ste upadli do zatratenia. Modlite sa k nám úprimne. Ale musíte byť pripravení prinášať obete. Pamätajte na to, ako veľmi trpel Ježiš. Vizionárka Hyacinta González Moihanová hovorí o zjaveniach. Posolstvá, ktoré mi bolo dovolené prijať, posilnili moju vieru. Pomohli mi v mojom rodinnom živote a pomohli mi modliť sa ruženie. Pomohli posilniť duchovný život a vieru obyvateľov našej dediny. Naša drahá pani prirodzene neprišla len k ľuďom Garabandalu, ale pre celý svet a celé ľudstvo. Základné prvky posolstiev z Garabandalu sú Eucharistia a kňazstvo. Mária vyzdvihla dôležitosť ruženca a potrebu modliť sa za kňazov. Predovšetkým však poprosila o poslušnosť voči cirkvi. Okrem toho boli v Garabandale oznámené 4 nadprirodzené udalosti v budúcnosti. Poprvé, celosvetové nebeské varovanie. Druhá nadprirodzená udalosť má byť veľký zázrak. Končita pozná dátum tohto zázraku a oznámi ho 8 dní vopred. Bude ho môcť vidieť každý v dedine a okolitých horách. Chorí budú uzdravení a neveriaci obrátení. Tretí nadprirodzený znak bude stále viditeľný a zostane medzi píniami až do konca časov. Bude možné ho fotografovať a filmovať, ale nebude možné sa ho dotknúť. A po štvrté, ľudstvo bude potrestané za svoju odpoveď na Máriinu výzvu k obráteniu a premene. Zjavenia v Garabandale boli podávané s materinskou láskou. Mária sa ukázala ako nežná, láskyplná, ustarostená matka. My všetci by sme si mali uvedomiť, že sme jej deti. Slúbila, že odmení každého jednotlivo. V každom prípade musí byť však na prvom mieste poslušnosť voči cirkvi, lebo iba to slúži sláve a cti Božej. V roku 1986 nariadil biskup Del Val zo Santandy nanovo prešetriť udalosti v Garabandale. Výsledok očakávalo nespočetné množstvo ľudí na svete. Boli pripravení prijať rozhodnutie cirkvi. Z udalostí týkajúcich sa mariánskych zjavení vidno, že naša drahá pani vstupuje do kontaktu priamo s niektorými vyvolenými. Často sú to deti. Nie vo všetkých prípadoch hovorí s ľuďmi. Niekedy sa iba sprítomňuje prostredníctvom svojej tichej prítomnosti. Oft teilt sie sich nur durch ihre Gegenwart mit, durch ihre stille Anwesenheit.